Ale poďme sa teraz pozrieť teda na ten príbeh Frančoska. Ja ešte len na úvod dodám, že v podstate všetko sa to začalo tým, že stretol jezuitu, ktorý mu poradil, aby sa začal modliť. Frančesko totiž roky trpel zdravotnými problémami, nevedel si s nimi poradiť, ani lekári mu nevedeli pomôcť, takže jediné, čo mu ostávalo, bolo sa modliť. A práve pri tých modlitbách sa to všetko začalo. Keď ti povedal túto myšlienku, ty si sa začal zaujímať o možno vyhľadávanie toho pôvodu tvojej choroby? Rozprával som sa s ním a opýtal som sa, či by som aj ja nemohol mať nejaký duchovný problém. A on veľmi jednoducho povedal, že sa môžeme skúsiť pomodliť. A čo sa dialo potom? Ty si veril tomu, že áno, možno, že to bude nejakého iného základu, má to iný pôvod, alebo si skôr neveriacky možno krútil hlavou a alebo si to bral ako poslednú možnosť, že toto je tá jediná možno záchrana, alebo ako zistiť tú odpoveď na otázku, prečo som stále chorý? No, jo, per mentalità sono molto razionale. Bral som to veľmi racionálne. Myslel som si, že diabol je len vymyslená rozprávková bytosť. Počul som tieto veci o diablovi po prvýkrát a jezuita mi povedal, že ide skutočne o realitu. Zostal som veľmi skeptický, ale čo sa týka môjho zdravia, veril som mu, lebo išlo o duchovného človeka. Bol si za lekármi, hľadal si v podstate odpoveď aj v medicínskych kruhoch? Certo, io ho seguito la medicina per tanti anni. Samozrejme, sledoval som medicínu mnoho rokov a snažil som sa vyliečiť moju astmu za pomoci lekárov. Bol som aj hospitalizovaný. Po lekárskej stránke sme v minulosti urobili všetko, čo sa dalo. Z choroby sa mi však nikdy nepodarilo úplne vyliečiť. Slová môjho priateľa ma preto zaujali a rozhodol som sa hľadať v sebe odpoveď. Aj on sa snažil pomôcť nájsť odpovede na môj problém. Cercavo anche una risposta dentro di me. E lui ha cercato in qualche modo di darmi delle risposte. Lebo podľa toho, čo hovoríš, tak priznám sa, že je to také iné, ako som si to predstavovala z filmov o posadnutosti diablom. Vidíme tých ľudí, ako sa metajú a tečie im pena z úst, ako je to samozrejme s filmármi asi aj zveličené. Ale ako si to my, tí ľudia, ktorí to nevideli, nezažili, vieme predstaviť, čo si prežíval v tom každodennom živote, ako ťa to ovplyvňovalo? Bolo to nejaké psychické trápenie, trízna, alebo sa to naopak prejavovalo práve tou tvojou chorobou? Aké sú možno prejavy, ako to vieme vnímať? Domanda è molto interessante. In quanto il film anche to je veľmi zaujímavá otázka. Existujú filmy, ktoré veľmi presne a verne ukazujú to, čo sa deje pri exorcizme a pri boji proti diablovi. Je tiež samozrejme, že filmy k tomu pridávajú aj kus fantázie. Môžem však potvrdiť, že približne 70% v týchto filmoch je realita. Filme mette un po' di fantasia, però vi posso dire che il 70% di quei film è la verità. Francesco, kedy sa zistilo, že si teda posadnutý diablom? Kto to možno ako definoval? Ako sa to stalo? Tento jezuita ma pozval modliť sa modlitby oslobodenia. Keď sa nado mnou modlil, cítil som fyzické reakcie. Moje telo trpelo, celý som sa triasol, tiekli mi sliny z úst. Postupne sme modlitby zintenzívňovali a jedného dňa, konkrétne 20. mája 2002, z môjho tela zaznel hlas. Diabol použil môj hlas, môj jazyk a moju myseľ a povedal: ja som Satan, Francesco je môj. Odtedy sa začal súboj zla a dobra. Tá modlitba trvala približne pol hodiny. Jezuita vtedy pochopil, že sa deje niečo veľmi vážne. Prvých 6 mesiacov ma pozoroval a odtedy sa ma každý deň zmocňovala úplná posadnutosť diablom. Prejavy posadnutosti v priebehu týchto dní trvali dlhé hodiny. Poradil mi teda, aby som vyhľadal známeho talianského exorcistu pána Matteo Lagrua. Tak som ho 29. decembra 2002 išiel navštíviť. Páter Lagrua mi kladol otázky, aby zistil, o čo naozaj ide. Pýtal sa ma, či som praktizoval okultizmus a mágiu, či som sa stýkal s prostitútkami, či som sa venoval joge alebo meditácii. Ja som na všetko úprimne odpovedal, že nie. A vtedy sa začal veľký, ohromujúci a kompletný exorcizmus. Práve vtedy sa znova ozval diabol a opakoval: Francesco je môj, je to zmluva krvi, je to rituál, nemôžeš urobiť nič. Páter Matteo Lagrua mu s autoritou kňazstva so svojou vierou prikázal, aby povedal pravdu. Diabol však ťažko povie pravdu, vždy klame. Vtedy však bol donútený autoritou pátra Matea a vyjadril nám, kým vlastne je. Ja som Satan, je nás 27 légií a všetci sme zoskupení v ňom. Páter Matteo zostal úplne chladný, v ticho a v úplnom kľude. Urobil diagnózu a povedal: je to žiaľ pravda. Francesco, je to pravda. Synu môj,
potrebuješ mnoho modlitieb. Ja mám už 90 rokov a nemôžem ti pomôcť. Chod za mladším exorcistom. Príď do nášho modlitbového spoločenstva a tak ti môžeme pomôcť. Francesco, nemaj obavy, pokračuj, som tu stále pre teba. Páter Lagrua takto vyhodnotil moju diagnózu. Neuvedomoval, všetko som si pamätal. Un esorcismo solenne, completo. Francesco, niekedy si nepoložil takú otázku, väčšinou keď áno ochorieme, si povieme, prečo práve ja? Prečo práve mne sa to stalo? Áno, naozaj som si v prvých dňoch kladol túto otázku a stále som si opakoval, prečo práve ja? Ako som však podstupoval mnohé exorcizmy a pozoroval ma exorcista, pocitoval som v tom všetkom väčšiu jasnosť. Preto som si už viac tieto otázky nekládol. Francesco, ako dlho trval tento tvoj stav, kým si sa, dá sa povedať, vyliečil? Dá sa hovoriť o vyliečení, že už si vyliečený? Táto kalvária trvala približne 5,5 roka. Pri každej modlitbe a exorcizme sa dialo to, že démoni zo mňa vychádzali a ja som ich samozrejme videl. A rovnako sa postupne vytrácali aj moje choroby. Jednou z prvých chorôb, ktoré prestali, bola moja bronchiálna astma. Tento okamih si pamätám veľmi dobre, pretože som sa prvýkrát dokázal nadýchnuť z plných pľúc. Týmto hlbokým nádychom moje telo dostalo novú silu, novú energiu, ktorú som doposiaľ nikdy nepoznal. Takže spolu s odchádzaním démonov sa začali riešiť aj moje choroby. Vtedy som presne pochopil, čo mi chcel môj priateľ jezuita povedať ešte v začiatkoch, že moje choroby boli vyvolané diablom. Nastal však čas, aby mi démon a jeho légie povedali meno toho ducha, ktorý mi spôsoboval trápenie a choroby. Nevedomky som začal vyslovovať mená démonov, ktorí boli vo mne. Experti na exorcizmus, ktorí tieto mená počuli, keď som ich povedal počas modlitieb, skonštatovali, že mená týchto démonov presne súviseli s mojou chorobou. Existujú konkrétne choroby viazané na rôznych démonov a presne aj v mojom prípade astma korešpondovala s týmito démonmi. Opäť však zdôrazňujem, že keď zo mňa začali vychádzať démoni, začali sa liečiť aj moje choroby. Výsledok bol teda evidentný. Ako reagovalo tvoje okolie, keď zrejme zistili, aj keď sa im to asi nehovorilo, ale asi zistili, že niečo sa deje a že sa venuješ alebo teda liečíš touto formou? Chodili sme na modlitbové stretnutia na omše k pátrovi Matovi Lagrua, kde nás bolo zhruba 1000. Veľa ľudí to uvítalo, boli však aj takí, ktorí to odsudzovali, lebo mali vlastný názor. Cítili sme sa trochu opustení a často odsudzovaní. To však pre mňa nebolo príliš dôležité. Dôležité bolo uzdraviť sa, oslobodiť sa. Nezaujímalo ma to preto príliš, čo hovoria ľudia. Hovoríš, že sa ťa stránili. Možno báli sa, ako keby, tak poviem ľudovo, že sa to dá preniesť? Áno, presne tak. Mnoho ľudí sa domnieva, že diabol môže prejsť na druhú osobu, napríklad tým, že si príliš blízko, alebo že sa ich dotkol. To však nie je pravda. Nemôže sa to stať. Ľudia mali strach a ja ich chápem. Avšak nič také sa naozaj nikdy nemôže stať. Je to obrovský omyl. Zlo postihne jednu osobu a zostane v nej. A keď z nej vyjde, vráti sa do pekla a nie na iného človeka. Je veľký omyl sa domnievať, že by sa diabol mohol vrátiť. Najmä keď prijímame sviatosti, kráčame cestou viery a chodíme na omšu. Ja napríklad na omšu chodím každý deň. Keď sa venujeme modlitbe, predovšetkým ružencu, diabol sa nikdy nemôže navrátiť späť. Boh je oveľa väčší ako Satan, je to skutočný fakt. Veľmi dobre som pochopil, že diabol je malý. Boh je veľký, nesmierny a všemohúci. Satan má strach z našej modlitby a nie naopak. Teda on sa bojí kresťana, ktorý sa modlí. Tvoj prípad bol údajne teda jeden, ak mám dobré informácie, jeden z najťažších. Prečo? Alebo akým spôsobom? Práve preto množstvo tých nejakých zlých síl? Áno, keď som sa stretol so známym talianským exorcistom, pátrom Mateom Lagrua povedal mi, že v dejinách exorcizmov nie je známa taká vážna posadnutosť. Samozrejme, že existuje mnoho vážnych posadnutostí. Tá moja ich však prekračovala. Môj duchovný otec to zadefinoval tak, že moja posadnutosť má evangelizačný cieľ a možno práve preto ju Boh dopustil. Keď som sa stretol s pátrom Amortom, uvedomil som si, že môj príbeh je veľmi neobvyklý a zaujímavý. Veľmi citlivým a príjemným tónom mi povedal, Francesco, to je škoda, že si nebol môjim pacientom. Bol by som sa ti veľmi rád venoval. Povedal mi to aj preto, lebo pochopil, že v mojom príbehu sa vynorilo mnoho vedľajších prvkov. Prekvapilo ma, keď povedal o mojej knihe v jednom rádiu. Čítajte, túto knihu je zaujímavá aj pre nás kňazov. Bolo to pre mňa veľmi pekné, pretože ja môj príbeh necítim ako svoj vlastný, ale ako príbeh, ktorý mám poskytnúť aj druhým. Nechcem ho držať vo svojom vnútri, ale poskytnúť ho vám. Keď už si bol na konci v podstate tejto dvoje dlhej trýznivej cesty, čo bolo to, čo ťa oslobodilo napokon? La ringrazio per questa domanda, è veramente interessante.
Diciamo che potrebbe essere il nocciolo di tutta la storia. Ďakujem za túto veľmi zaujímavú otázku. Možno povedať, že bude čerešničkou celého príbehu. Pretože keď sa tvoja duša, tvoja myseľ necíti dobre, nikdy nezažiješ oslobodenie a uzdravenie. Ja som odpustil žene, ktorá mi ublížila. Odpustil som žene, ktorá ma prekliala. Po prečítaní knihy pochopíte celý príbeh lepšie. Bez odpustenia totiž neexistuje vyrovnanosť a uzdravenie ducha a tela. Aj Don Gabriele Amort mi povedal: Francesco, naozaj verím tvoje oslobodenie, pretože týmto odpustením si dokázal zničiť satana. Povedz to všetkým. Odpustenie lieči dušu. Francesco, počas tých sedení alebo exorcizmu, ako si chodil, si zmenil nejak inak radikálne svoj život? Stal sa z teba možno aj taký viac veriaci? Začal si viac venovať svoje energie tomu duchovnu, aby si sa teda vyliečil, keď sa zistilo, že asi to je jediné, čo ti pomôže? Sì, man mano che avvenivano le guarigioni, la mia vita migliorava. Áno, zároveň s môjim postupným uzdravovaním sa začal sa zlepšovať aj môj život, pretože dovtedy som veľmi trpel aj dušeným zmetkom. Popri modlitbách a exorcizmoch som vnímal aj zlepšovanie môjho stavu. Mohol som si teda oveľa lepšie vychutnať bežný každodenný život, drobné gestá či nepatrné emócie. Kým som bol totiž posadnutý diablom, nedokázal som ich prežívať. Nevedel som sa tešiť ani z malého kvietku, prírody alebo jednoduchej prechádzky. Všetko toto som však postupne začal znovu objavovať. Môžem skonštatovať, že som znovu objavil svoj život, keď som mal 36 rokov, ako by som sa bol vtedy narodil. Až s kompletným telesným a psychickým vyzdravením sa prebudil vo mne život. Vypočujme si teraz opäť Francescov príbeh, ale z pohľadu jeho manželky, ktorá to s ním celé prežívala. Sì, noi abbiamo all'inizio abbiamo vissuto questa storia con V počiatkoch sme prežívali tento fakt s veľkým strachom a zmetením. Nerozumeli sme dobre, čo vlastne Francesco vie. Mával veľmi zvláštne reakcie, napríklad rozprával neznámymi jazykmi. Mal absolútne neuveriteľné pozície tela. Mojou prvou otázkou bolo, čo je vlastne v skutočnosti Francescovi. Ja som odjak živa žila v salesianskom prostredí, poznala som vynikajúcich duchovných otcov, vyrastala som v prostredí viery. Považovala som teda za samozrejme byť na blízku môjmu manželovi, neodísť od neho. Často som sa cítila ako v údolí temnoty, nikdy som však nestratila nádej. Mojou silou nikdy nebolo vedieť, čo mám robiť, ale vedieť, kým vlastne som. Vždy som verila a vedela, že som Božia dcéra. A vždy som mala istotu, že ma Boh nikdy neopustí. Zvolávala som v úplnej jednoduchosti pomoc anielov a svätých a vnímala som ich prítomnosť v mojom živote. Pomáhali aj Francescovi v jeho duchovnom súboji. Boh bol vždy víťazom a pomohol mu oslobodiť sa od zla. Obrovskú silu, ktorú som zakúsila, mi dávala aj modlitba rúženca. Keď som sa modlievala rúženec, diabol kričal: odhoď ten rúženec, ja tú ženu, myslel pannu Máriu, neznesiem, okamžite. Na začiatku sa diabol snažil bojovať a vydržať, nikdy však nedokázal vydržať pri rúženci a musel postupne zanechať Francescovo telo. Snažila som sa dobre prežívať každodenný život. Nezamýšľala som sa nad tým, čo sa udialo včera, ani nad tým, čo by sa mohlo udiať zajtra. Žila som pre dnešný deň najlepšie, ako to len bolo možné. Vychutnávala som si drobné radosti života. Keď sa Francesco cítil zle, bola som pri ňom a modlila som sa za ňo. Keď sa cítil dobre, užívala som si prechádzky, spoločné chvíle s ním a s priateľmi, pekné dni s rodinou, užívala som si život. A tieto malé momenty šťastia a pekných spoločných chvíľ s mojou modlitebnou skupinou a s mojou komunitou mi dávali silu čeliť súbojom. Složité je to ovšem v této oblasti právě proto, že v oblasti spirituality nemůžeme nic měřit a musíme vycházet pouze ze zkušenosti. Tak tady bych řekl, že zkušenost rozhoduje o tom, zda člověk již je posadnutý zlým duchem, anebo zda trpí nějakou duševní chorobou nebo poruchou. Tady musíme tyto věci rozlišovat. Pokud diagnostikuji u člověka, který ke mně přichází sám od sebe, nebo mi ho posílá nějaký kněz, exorcista, abych ho vyšetřil a zjistím tam psychiatrickou diagnózu, tak prosím, ten člověk by měl zůstat v mé péči lékařské. Pokud ovšem jeho projevy
nejsou diagnostikovatelné, lidově řečeno, nehodí se nám do žádného toho chlívečku psychiatrické diagnózy, přesahují někam mimo, tak pak stojíme před otázkou, co to je. Pokud ovšem ten člověk trpí něčím, co nedovede verbalizovat, co nedovede sám sdělit, a jsou to jakési pocity. Trápenia, trýzny. Ano, je to nějaká trýzeň vnitřní, tam, tak potom to trvá velmi dlouho. Někdy takové vyšetření musí dělat na dvakrát i na třikrát za sebou, abych zjistil, je to úzkost, je to deprese, je to psychóza, nebo je to jiná diagnóza. A znovu musím vylučovat. Tady se postupuje tak, jako postupuje každý lékař v každém oboru, takzvaně diferenciálně diagnosticky, kdy vylučuje to, co to není. A nakonec zbyde to, co to je. A jestliže to není z psychiatrického, pak je to něco mimo. Tam asi velmi záleží aj na tom, aby bol ten psychiatr naozaj dobrým, skúseným odborníkom, aby vedel zistiť, že toto už asi nie je žiadna známa choroba. Hovorili ste aj, že to vychádza zo skúseností. Tam je to veľmi asi dôležité. Áno. Aby tam to ten aj daný lekár mal a rozpoznal to. Ano, musí mít zkušenosti letitý skutečně se všema psychiatrickýma chorobama a diagnózama a také musí mít zkušenost s lidma, kteří jsou za hranicí psychiatrie. Aké príznaky mají většinou títo ľudia? Aj keď je to spirituálne, čím sa vám nějakým způsobem ukazují na vonok tie možno rysy tej choroby alebo teda toho stavu? Tou komunikáciou zistíte. Možno z tých prípadov, ktoré ste mali, ak sa to dá nejakým spôsobom možno povedať. Áno, ale to už je spíše pro fyzika, než pro psychiatra. Protože jestliže ten člověk při modlitbě, která se nad ním provádí, zvedne stůl, který váží 3 metráky, dvěma rukama a hodí ho přes celou místnost, nebo sedí na židli, to je konkrétně případ z Brna, a při modlitbě on letí vzduchem přes celou místnost. Jestliže ten člověk padne na zem a když stane, tak na koberci je vypálená díra. Co s tím má dělat psychiatr? To už přece je pro úplně jinou odbornost a ne psychiatrickou. To je pro fyzika. My laici si to nevíme vůbec představit. Vy jako odborník jste se s tím popasovali. Stretli jste se s touto zkušeností, s takýmito případmi. Aké jste mali také možno prvé zážitky? Ako to začínalo? Tak můj první zážitek byl šok. Bylo to asi před 24 lety. Se ke mně dostal chlapec, kterému bylo 12 let, odkud si ze středních Čech, protože stále obcházeli odborníky s jeho potížema. Ten chlapec v klidu seděl u oběda nebo u večeře a najednou vstal a zdemoloval úplně všechno skleněné, co bylo, rozbil nábytek, že matka si s ním nevěděla rady, tak šli na vyšetření na dětské, pak šli na neurologii, pak šli na psychiatrii a byly to takové rozpačité diagnózy. Ta poslední psychiatrická říká, že se jedná o nesocializované poruchy chování. A protože to stále pokračovalo, aj napriek liečbe, pravdepodobne, no, ktoré dostával. No, dostával, vyloučila se jakákoliv forma epileptických záchvatů. Čili bylo to na psychiatrech, psychiatři to takto uzavřeli. On se ke mně dostal, protože léky nepomáhaly. A já patřím mezi ty, kteří se drží japonského přísloví. Je lépe jednou vidět, než stokrát počut. Tak jsem té mamince říkal, že bych rád viděl jeho v akci. Ona říká, jen to ne, vždyť on všechno rozbíjí. Já jsem říkal, no dobře, ale tak já se nemůžu tady rozhodnout, že to nevidím. Tak jsem jí dal moje telefonní číslo, ta maminka mi volala v noci, asi tak kolem 1 hodiny. Sedl jsem do auta, jel jsem, já nevím, asi 70 kilometrů. Přišel jsem tam, tam to rozbité, otec doma nebyl, a nevím, asi neměl otce nebo někde pracoval mimo. A ten chlapec zrovna jedl, to si pamatuju, a on mi říkal, pane doktore, poznal mne, protože byl u mě předtím krátce, víte, já to dělat nechci, já to dělat musím. A jestliže mi řekne někdo, že to dělat musí, tak první je diagnóza obsedantní porucha, nutkavá.
Ano. Ano. A ta patří ale do psychiatrie. Já jsem si ho vzal tedy do jeho dětského pokoje a začal jsem si s ním vyprávět a začal jsem se v duchu modlit. Tu modlitbu za osvobození, takzvaný malý exorcismus. A v tu chvíli to prostě vypuklo. Ten 12-letý chlapec mě napadl, začal mě kousat, plivat, strhl mi brýle, škrábal mě nechtama v obličeji. On měl úžasnou sílu. Já mám už léta letoucí svých 120 kilo a já jsem toho 12-letého chlapce neudržel, já na něm ležel a my jsme se zvíhali, co ten chlapec dělá. A teď se mu zhrdla, začal ozývat hlas. On si s ním začal vyprávět svým vlastním hlasem, začali se domlouvat. Byl to dialog toho chlapce 12-letého s tou osobou, která tam nebyla, ale hovořila z něj. Pojmenoval ho, což bývá typické u některých exorcismů, a začal mi ošklivě, velmi ošklivě nadávat, aby ho nechal, že on ho chce mít v sobě a tak dále. Čili kdyby to nebylo tento zápas, tak to trval asi 3/4 hodiny. Já jsem se stále, prostě intenzivně pak už nahlas modlil, což rozzuřilo vlastně to zlo. A když jsme potom skončili, tak ten chlapec ležel úplně, úplně bezvládný. Já jsem taky sotva pak dojel domů. Ta rodina už se mě neozvala, co tam bylo dál, jak to pokračovalo. Takže nevíme ten příběh, jak my skončil. My nevíme ten průběh další, já už jsem potom pátral, ovšem už si nespomínám, jak se jmenovali ty lidi, ani ta vesnička, to bylo někde na Benešovsku. Čili to byl můj první zážitek, který jsem s tímhletím měl. A pokud se čtou zápisy z některých exorcismů, tak přesně takto to tam vypadá, že tam začne ten dialog toho posednutého s tou druhou osobou. Já mluvím teda o zlu jako personifikovaném osobním zlu. A ten chlapec, kdyby byl starší, kdyby mu bylo, já nevím, 30-40, řekl by, že něco takového četl a byl predisponován. Ako keby to možno sugeroval. Áno, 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 on ale... si tady si něco přečtu a teď se do té role vžiju, že jo, a teď to bude, když to 12-letý chlapec z venkovského stavení těžko asi měl nějakou takovouhle zkušenost. Jinak ty zkušenosti při té modlitbě jsou zajímavé, kdy ti lidé dostávají křeče, kdy začínají zvracet a mají obrovskou sílu nebo mluví řečí, kterou se nikdy neučili. V tomto případě ten 12-letý chlapec přišel do kontaktu. Aha. Já jsem tu anamnézu si zjišťoval od té maminky při tom prvním sezení, které bylo u mě v ordinaci. A ona mě vyprávěla, že ten chlapec trpěl, tuším po těch letech, že to byl nějaký dermorespirační syndrom, který se poměrně obtížně léčí, eventuálně se léčí kortikoidy a tak. A oni hledali jinou cestu. Mm-hmm. A našli cestu jakési magie, okultismu. A když jsem se ptal, jak probíhal ten rituál toho magického zasvěcování a rituál očišťování, tak jsem zjistil, že se tady skutečně jednalo už pomalu o černou magii u toho chlapce. A zajímavé bylo, že od té doby ten chlapec neměl ten dermorespirační syndrom. Ten byl pryč. Ale nastaly tyto zlobné afekty. Takových případů já mám víc, kdy konkrétně jedna zdravotní sestra trpěla dlouhodobýma potížema gynekologickýma a shodou okolností ještě pracovala na gynekologii k tomu, čili všichni tam oni pečovali, aby ji vyléčili. Moc to nezabíralo, ta péče lékařská, ona navštívila nějakou ženu, která tam taky prováděla jakýsi rituál a ona se zbavila těch gynekologických potíží a nastaly u ní zvláštní stavy úzkosti, deprese, strachu, nutkavosti k sebevraždě. Ona za mnou přišla a sama to takto dešifrovala, tu cestu, s tím, že mi řekla, že asi půjde k té ženě
a požádají, aby jí vrátila zpátky ty tělesné potíže, které byly daleko lépe snášeny z její strany, než ty duševní, které jakoby to nahradili. Čili u nás v Čechách se říká, vyhnali jsme čerta Belzebubem. Proč je důležité, aby při tom exorcizme, při tom úkoně, okrem duchovného, ktorý vykonáva nad posadnutým úkon toho očistenia, bol prítomný aj psychiater. No, alebo odborník lekárský. Ano, nemusí to být přímo psychiatr, měl by to být lékař v každém případě, protože někdy tam dochází ke křečím, někdy tam dochází ke zmítání se, někdy tam dochází k zástavě dechu, takže by mohlo dojít, a stalo se to konkrétně před několika lety v Německu, kdy se prováděl exorcismus jedné dívce a ta zemřela přitom. Těžko říci, v čem byla příčina, ale právě už z tohoto důvodu, i když to nebývá, já bych řekl, vůbec časté, přece jenom pro jistotu i toho dotyčného člověka, aby ten lékař tam byl přítomen. Podľa čoho súdite, že tá spoločnosť nielen u nás to vníma tak kontroverzne? Možno sú krajiny, ktoré sú viac k tomu otvorené? Všemu, čemu nerozumím, tak buď z toho mám strach, anebo k tomu mám odpor. Mm-hmm. A ono se třeba, budu mluvit za Českou republiku, hovoří o tom, že Česká republika je nejateističtější na světě a proto přijde-li někdo s exorcismem, tak to zavání středověkem. A tím pádem je k tomu odpověď středověk, to byly čarodějnice, to bylo upalování, inkvizice a tyhle ty věci a taky exorcismus. Dneska už se nedá upalovat, že jo? Dneska už se nedají dělat nějaké výpravy křižácké, tak se zůstalo u toho exorcismu. Já se nedomnívám, že třeba konkrétně naše česká společnost je ateistická, ale ona je naprosto nevzdělaná v duchovní oblasti. Oni ty lidé nevědí vůbec nic. Já si mohu vážit ateisty a mám hodně přátel mezi ateisty, kteří k ateismu došli tím, že se vzdělávali. Oni byli vzdělaní a nakonec řekli, ano, toto všechno jsem poznal, ale vyznávám ateismus. Ale to jsou bílé vrány. Většina je, nic jsem nečet, nic o tom nevím, vím jenom, že církev upálila Husa, brala odpustky a proto jsem ateista. Jo? Tak tohle to právě patří do toho oboru, když o něčem něco nevím, tak z toho mám buď strach, anebo k tomu mám odpor. A druhý důvod je v tom, že lidé nerozlišují mezi tajemstvím a tajemnem. Ono to je podobné, ale obsahově je to jiné. Ano, Bůh je tajemství, kdežto magie a okultismus je tajemno. A s tím tajemstvím nám dejte pokoj. Jo? S Bohem, protože je to tajemství, nerozumíme to, dejte, ale jo, tohle to je něco. A když tu bílou magii, že, a ono nám to pomůže, že jo, a já teďkom mám tuhle ty problémy, tak půjdu k tadyhle vědmě a ono mě řekne a teď mě převtělí do minulého života a zase mě vrátí zpátky a takovéhle věci. Jo, tak v tomhle oni se dneska vyžívají. Kdežto ten exorcismus patří spíše do toho tajemství, než do toho tajemna a tím je tady taky vzniká ta averze. Čo si myslíte, aký vplyv bude mať možno aj toto? Táto relácia, odvysielanie týchto aj príbehov Frančeska, vašich skúseností a názorov aj ako odborníka, psychiatra, nielen ako diakona, možno na ľudí, čo im to prinesie, dá? Možno sa zamyslia, alebo predsa sme tá spoločnosť taká uzavretá, že nebudeme chcieť o tom veľmi diskutovať. Je to stále kontroverzná téma, si povieme. Áno, a ja bych to chcel říct nahlas. A chcel bych to červenou ceruskou trikrát podtrhnúť, aby toto sdělení nevedlo nikoho k tomu, že začne mít strach, začne se zkoumat, začne uvažovat o svých posadnutostech, ať se lidé nebojí. Ať se nebojí, protože nikdy ten zlý duch nemůže toho člověka zničit. Nikdy ten zlý duch nemůže absolutně ovládnout lidskou mysl, lidské tělo. A
bylo by spíš dobré, aby lidé byli informováni, že takovéhle jevy tu a tam existují, hlavně aby to nepaušalizovali a negeneralizovali, že se to může týkat všech a každého. A já jsem tehdy byla před 30 lety u nějaké kartářky a dneska mám nějaké potíže, tak rychle k exorcistě. Prosím vás, nic takového. Buďme střízliví. Několikrát jsem během našeho rozhovoru řekl, že se spíš klením k tomu racionálnímu a snažím se být na zemi. Ale spíš člověk se má radovat a těšit se z toho, že něco poznal, a to ještě neznamená, že jsem-li o nějaké chorobě informován, že ji musím mít.